Odbor hospodárenia s majetkom Mestského úradu v Michalovciach spravuje mestské nájomné byty. Tie sú rozdelené do rôznych kategórií. Za mestské nájomné byty zodpovedá správa bytového fondu. Spadá pod odbor hospodárenia s majetkom mesta. Prevažná časť bytových domov je vlastne prenajatá mladým rodinám, čiže zhruba do tých veku 35 rokov. A sú to bytové domy na ulici Konečnej, tzv. Blok H, na ulici Obrancov mieru 6 a 8, tieto dva bytové domy, a potom ulica Okružná, to je nový bytový dom. Nájomný charakter majú aj malometrážne byty na ulici Obrancov mieru. Ide o najväčší bytový dom v správe mesta Michalovce. V bytovom dome tzv. Malometrážnych bytov máme celkom 148 bytov. 118 bytov je pôvodných a 30 bytov v nových v nadstavbe. Tieto byty sú určené hlavne pre ľudí v starobnom dôchodku. Môžu si ich však prenajať aj invalidní dôchodcovia s vekom nad 50 rokov. Samospráva však myslela aj na sociálne slabších občanov. Tí obývajú bytovky na Angimline a Staničnej ulici. Do kategórie nájomných bytov spadajú aj školské byty. Mesto v súčasnosti spravuje 10 takýchto bytov. Obývajú ich väčšinou školníci. V nájomných bytoch však nemôže byť hocikto. Ich užívateľmi sa môžu stať len osoby, ktoré spĺňajú určené kritériá. To znamená trvalý pobyt v meste Michalovce minimálne 5 rokov. Posudzuje sa potom príjem žiadateľa a spolubývajúcej osoby. Potom žiadateľa a spolubývajúcej osoby nemôžu mať záväzky voči mestu, respektíve voči správcom bytových domov alebo organizáciám v meste, ktorých zakladateľom je mesto Michalovce. A potom žiadateľ alebo spolubývajúce osoby nemôžu byť vlastníkmi alebo väčšinovými spoluvlastníkmi bytu alebo domu. Zmluvy o užívaní bytov, ktoré mesto uzatvára s nájomníkmi, majú rôznu dĺžku trvania, od 6 mesiacov do 2 rokov. Ak vlastne plynie lehota na ukončenie, skončenie platnosti nájomnej zmluvy, žiadateľ alebo nájomca už v tomto čase podáva na mestský úrad žiadosť o predĺženie platnosti zmluvy. Ak žiadateľ nemá záväzky voči mestu, správcovi bytového domu, tak potom komisia bývania samozrejme odporúča takémuto nájomcovi predĺžiť platnosť nájomnej zmluvy. V súčasnosti mesto vlastní 475 nájomných bytov. Tri takéto byty sú voľné, dva z nich sú v malometrážnych bytoch. Užívateľa nemá ani byt na Staničnej ulici. Žiadosti adresované mestu posudzuje komisia mestského zastupiteľstva, ktorá sa zaoberá bývaním. Podrobnosti k voľným bytom sú už v týchto dňoch zverejnené na webovej stránke mesta. Pravidelne ich však zverejňujú aj mestské médiá.